Toto je 5 bizarných situácií, čo sa môže stať počas letu. V roku 2009 lietadlo Airbus A320 letu US Airways 1549 narazilo krátko po štarte z New Yorku do krídla kanadských husí a oba motory sa zastavili a kapitán musel núdzovo pristať na rieke Hudson. Ale na pole bolo 155 ľudí, ale všetci prežili. Lietadlá sú pravidelne zasiahnuté bleskom, priemerne raz za niekoľkých tisíc letov. Trup lietadla funguje ako Faradayová klietka, takže elektrina prejde povrchu a lietadlo môže bezpečne pokračovať v lete a vy o tom ani netušíte. Videli ste film Hadí v lietadle? Tak ten bol inšpirovaný skutočným príbehom. V jednom lete z USA sa had z nákladného priestoru dostal až do kokpitu, čo prinútilo posádku okamžite pristať. V letectve sa občas stane aj tzv. Pristátie na brucho. Podvozok sa nevysunie a lietadlo pristane priamo na trupe. Lietadlá sú konštruované tak, aby takú situáciu zvládli. Pri lete Air France 447 v roku 2009 zamrzli senzory merajúce rýchlosti lietadla. Autopilot sa vypol a piloti dostávali nepresné údaje. Táto udalosť výrazne ovplyvňuje tréning pilotov a bezpečnostné postupy. Práve na takéto situácie sa piloti pripravujú v simulátoroch. Vďaka ním si môžu natrénovať aj tie najpravdepodobnejšie scenáre. Rezervujte si svoj let na flyone.sk a príďte si vyskúšať aj vy pilotovať Boeing 737. Tešíme sa na vás.